vítá vás Modroký. A dneska je tu so mnou Tobino. Čaute. Hej, tato to bylo na pána. My jsme si dneska pripravili ochutnávku bulharských sladkostí. Točím to na druhýkrát, lebo prvýkrát som bol úplne rozostrený. Čiže zo pár záberov, ako sme pili vodu jednu a jedli jedné čipsy, alebo hranolky sa to dá vlastne nazvať, tak budú z toho vlastne z toho zlého videa. Máme tu aj druhú kameru. Čau kamera 2. Čau kamera 1. Čiže jedna na pána. Dobre, že ideme na prvú vec a to sú tieto hovná. Vyzerá to takto nejako. Vidíš kamera 2, vidíš? Vidím, nekrič na mňa. Sa mi páči. Sú to takéto siriky alebo, čo je to vlastne? A to je kokos. Wow. Sú to kokosové kocky, proste kokos. Neoveríte, ale chutí to ako kokos. Je to fajné, lebo vážne to chutí taký ako proste kokos. Taký naozajstný kokos, nejako keď si kúpite kokos, čokoládu z Kob jednoty. A že máte tam bielú hrčku buchnutú. Ideme na ďalšie. Oriešky, ďalka! Sú takéto fajné oriešky. Sú to opekané orechy. Uvidíme, ako to bude chutiť. Chutí to naloženie? Na pána? Na pána. Takéto oriešky. Ako ďalšie si dáme... Tento nápoj. Nie, tento. Toto si dáme. Dobrý. Tohto nápoja sa normálne že bojím, lebo neviem čo to je. Hádam, že to je taký ocot. Vyzerá to ako nejaká malinovka Petko šumí. Ča porazí tam, kde si teraz. Mám. On sa tu prišiel iba najesť a napiť. Dobro. O, na pána. Oni more, ve, to je pivečko. Keby jablková minerálka. Má to bublinky a chutí to trošku ako jablko. Myslím, že môžeme na ďalšiu vec. Máme tu takéto zlepence. Kde je všetko možné. Nejaké tie také, viete, biele také. Čo si kúpite napríklad v jednote, alebo kde tak napcháte celé ústa. No vyzerá to nejak takto. Je to vlastne polepené takým medom a sú tam orechy, nejaký ten jačmen, či čo to je. Potom také zrná, no proste je tam asi všetko, čo sa im zvýšilo z tých ostatných surovín, tak dali sem. Ako hovorím, čo sa im zvýšilo. Pozáme tam zo zemi. A buchli to tu a výborná bulharská špecialita. Neviem, či to je všetko, hej, nejaká bulharská špecialita, ale videl som to v Bulharsku, zaujalo ma to, tak som to kúpil. Potom, jasné, že ja som bezlepkový, čiže toto jesť nebudem. Bude to jesť iba Toby. A sú to takéto... A je to dobrý keksík, ktorý je plnený týmito onými figami, či ako sa to volá, no tu to môžete vidieť. Keďže ja to jesť nemôžem, tak teraz sa budem pozerať na môjho bráčeka. Poď bližšie, aby to bolo vidno, ako to tam máš. Debil. Celé si to tu pomrvil. Začneme s týmito onými. Hranolkami. Barbecue hranolkami. Čiže mali by to byť normálne hranolky s príchuťou barbecue. No. Dobre, ďalšia vec sú tieto... Kozie hovná, v podstate. Nazvíme si to kozie hovná, lebo... No pozrite, vyzerá to ako také fajné kozie hovno. Čiže ideme na to. Ja som to zjedol, až ideme na to. Aha. On povie, že to je také kávové. Mne to skôr príde ako, čo si viete kúpia na Slovensku. Proste hrozienka, na tom je poleva čokolády. Ale toto je nejaká, že vraj, originál bulharská čokoláda. No a nechutí to moc dobre. Toto je asi najhnusnejšie jedlo, aké poznám. No nechceš vedieť toto. No toto je ešte horšie. Nejaký ako keby ten zdravý keksík, čo akože, viete, vegáni. Proste, hej, je to nejaký vegánsky asi oný keksík. Sú to vlastne figy. Pomleté ešte s dačím takým orechami alebo čo, no. Kde grca do koša? Máme tu nejaké takéto želé cukríky.
Aj teda z hnusy. Podľa mňa toto, prečo som povedala, že to je najhoršie, keď asi toto je najhoršie. Sú to takéto žele cukríky. Otcovi to chutí, no nám to vôbec nechutí. Je to takéto žele, no ale není to dobré fakt. Okej, dávaj, dávaj, suka, bliak. Ja si to nedám. Oh shit, oh shit. Ako šrek mám sliny. Toto jedlo nedoporučujem, jasne? Páne, sme sa vygrcali ľudia. Dúfam, že ste práve nejedli, keď sme grcali, ale sme u konca tejto ochutnávky bulharska. Majte sa krásne, dajte mi odber, pozrite moje sociálne siete dole v popisku videa. Majte sa pekne a čau.